Kde ideme? Ja sem trošku tu zahrať na tomto najprv. Hej, už idú. Som ich videl. A von z budovy, nehrá sa tam. Čo, majú zlý čas? Oni vždy meškajú. Pozri tam. Už idú. Idú popri silu. Thank you.
Mám. Bola do hlavy jedna šupa. Pôjde? Hej, do hlavy a potom do stehna. Neviem, prečo do stehna. Ja. Juju, aj krúti ťa Boha. Hej. Máš rozhodný diatol. Nie, ješ, pohode. Pohode? Hej.